milyen szép, Sanyi. Allora, quindi più giulla dove? Ho girato flash di Én azt tettük. Che credo? Allora, vediamo. Ide. Vedo na, ti dopo mi. Ja jasno Vyprava viac sme spovedali z Olinou. No. tak vy sa môžete. Kde sa vyhovoril? Nie, mne už raz bola, kedy dávnejšie povedal, že mne nebude zaťažovať s takýmito babami, alebo čo kým, to není Vážne. Ja má pravdu. Má pravdu, vážne, presne. vyjadriť, že vážne, ale aspoň trošku A volaj. budeš počúvať každý A rok? ja to tak aj Čo, každý rok, každý mesiac? Len keď malý už začal veľakrát, vieš, že sestrička a tatenko, keď sa ožení a čo, a tak to už začne potom. Tak ale vieš čo povedal Veronka? Hovorím, a čo to máš takú, jak som sa ho spýtala?